Želám vám dobrý večer. Po víkende sa opäť začína náš magazín Reflex, plný príbehov o známych i neznámych ľuďoch. Želám vám príjemné sledovanie, tu je naša ponuka. Na humor Jula Satinského alias Uja Klobásu sa nedá nikdy zabudnúť. Nedaleko Bratislavy sa predáva dom za niekoľko desiatok miliónov korún. Barbara Haščáková nie je len speváčkou, najnovšie účinkuje aj v americkom filme. Speváčka Barbara Haščáková odštartovala svoju profesionálnu hudobnú kariéru ako 14-ročná v skupine Maduár. Neskôr vzniklo duo MC Erik a Barbara, ktoré ju vynieslo až k výšinám slovenskej pop music. Odchod do USA bol pre mnohých preto nepochopiteľný. Zdá sa však, že Barbare sa v krajine neobmedzených možností darí, a to nie len v speve. Dnes na tú trúbku sa dá prach, on je vo večných perinách. Barbara Haščáková mala na vrchole svojej slávy iba 16 rokov. Dnes má 27, netúži byť hviezdou a už 7 rokov žije v Spojených štátoch amerických. Išla som tam v prvom rade spoznať normálny život. Ako sa žije normálne, keď nie ste slávni a tak. A veľmi sa mi to zapáčilo. Ja som zo seba hviezdu spraviť nechcela. Ja som sa veľmi tešila z toho súkromného života svojho, že aj také niečo môže byť. Barbarin výnimočný hlas ocenilo slovenské publikum v roku 1998 Zlatým Slávikom. V Amerike dostala Barbara niekoľko ponúk na nahratie albumu. Všetky však odmietla. Veď, to mi každý tam hovorí, prečo takú príležitosť si mala? A chcela som si sama nahrávať v svojom štúdiu, nakoniec už máme svoje štúdio, aj si to sama produkujem a nechcela som byť bábka niekoho a proste urobiť preto všetko, pre tú kariéru a ešte aj si zapredať vlastnú dušu, celý zo mňa urobiť sex bombu, superstar v Amerika, ale nechcem sa prostituovať kvôli, keď už to mám takto povedať. Okrem spevu sa Barbara v Amerike realizuje aj v modelingu, herectve či ako moderátorka. Modeling sa naskytol, samozrejme fotenie a predvádzanie šiat a tak. Žiadne bikiny, nič také. Mala som svoje vlastné talk show na rádiu, také dvojhodinové rozhovory a púšťala som si všelijaké svoje pesničky, teda ktoré som natočila. Ako spolumoderátorka sa objavila v americkej televízii v dokumentárnom filme a dokonca si aj v jednom z dokumentov zahrala. Hi, I'm Barbara. Today I'll be introducing you to Second Thought Productions' Living Legacy Video Portrait. Ten film bol dokumentárny film. Vlastne to bol taký dokument o tom, ako sa točí film. Ja som tam hrala celebritu. A je Barbara v Amerike známa? Som oveľa známejšia ako predtým, veď vlastne aj tým internetom a tak ľudia kupujú moje albumy aj z Japonska, aj z Ázie, aj z Ameriky, aj proste z celého sveta. Tak aj na tej Floride som známa, aj v New Yorku. O svojom súkromí nerada hovorí, či už teda našla toho pravého, sa môžeme len domnievať. A keď poviem, že som spokojná a našla som svoj súkromný život, hádam, to stačí. Žiadne peniaze, žiadna sláva, nič materiálne vás neurobí šťastnými. Ale práve tá rodina alebo blízky a vlastne vy sami.